Ahojte, ja som Lenka z Keriku. Ahojte, ja som Ivanka z projektu Daruj krv, daruj život. A spoločne by sme vás ako organizátorky chceli pozvať na charitatívnu akciu Dobrobeh, ktorá sa uskutoční už 8. mája v Čaci. Toto podujatie je pre vás všetkých, čo radi športujete. A ešte radšej pomáhate. Pri registrácii opäť bude prebiehať zbierka trvanlivých potravín, ktoré bude zbierať Červený kríž a ďalej distribuovať pre ľudí, ktorí to najviac potrebujú. A mieru pomoci sme tento rok navýšili o pomoc detskému oddeleniu nemocnice v Čaci. A to verejnou zbierkou, ktorá bude prebiehať počas celého behu. Výťažok z tejto zbierky poputuje na kúpu prenosného defibrilátora, ktorý môžeme liečiť našich najmenších pacientov, naše deti. Registrácia už je v plnom prúde na portáli terminovka.sk a popri zvýhodnenom štartovnom môžete taktiež finančne prispieť na zbierku pre detské oddelenie. Tešíme sa na vás všetkých už 8. mája tu na pešej zóne v Čaci. A nezabúdajte, že spolu dokážeme viac.